Aj tie cigarety, ja som tu zahodil. Alebo to som tam nechal, chcej. Tej onej, lebo otvárame novú robím, ale ja som to zahodil všetko. Ja sa im jebem na to, mám nič. Jebem sa na to. Tak, ako aj včera, či prečero, kedy si tam bol? Prečero. Lebo som sa jebal na to, mal som ti donesol meso, len po meso som hodil do smetiaku a potom som ti donesol platil. A vedúci, tak som sa jebal na to. Nemá, nerozumieš, čo si Maďar alebo čo? Ja som Maďar. Aj, však tebe nám vždy všetko. Ja viem, ja ti nič nehovorím. Dobre, mladí chlapci, majte sa, chlapci. Ja som chlapec možno ešte, neviem, úplne. 23 rokov, keď mám 24 za chvíľku. A ja 21. Normálne ešte ma ujel nám otáviť. Dobre. Možno. Poď, ale teraz...